spravil cigánske deti. Naozaj, senci. Podá to útok do piče. Povedz, labučky, fajnové labučky. Ukáž. Labučky, To sú fajnové tie labučky v senci. Ty kokos, senecké labučky. Senci, takto labučky, češky. To tak jo, hele. Čo tak žikáš? Ideme šukať do jo. V hlavnom prevedení Laci Busa, Senecké jazera 2012. Idem pre pohár. Koľko nemáš alkohol, daj sem do piči, neutekáš. Laco, však neviete zaostriť. A ne, šampanské, Ty chceš, Peťo? jak páni. Peťo Bilka je so mnou. Ale utekol, jak kokot. Daj z toho šampáňa. Aj Peťo Zubáč. Nie, taký tu nie je. Z Lučenci. Nie, Lučenci. trošku hulený, ale nevadí. Hulený. Čo znamená, že Hulený. hulený? Ty si trošku hulený. Trošku som sa vygúľoval. Peter Bilka. Blika, kablika. Nerozlievaj z toho drahého šampáňa. Originál štýl, daj si, Laci, daj si. Tak daj si trošku. Škarný jak kokot Bilka. Čo ti jebe? Však napísal, Laci, však to fajnovica. Fajnovica. Neviem sa napiť, tak ma boli Napísal, však tu to je hlava. Hubert Deluxe. O 6 ráno. O 6 večer. Čo ti jebe? Tomu sa hovorí nočná, jak sa patrí, Lacika. Nočná smena Dneska F, jaká fajnová? B1. FB1, to je naša smena, Laci. A na akej linke pracujeme? Linke. Z, P, 8. 8. Chceš ma? Hej. Má čas. Laci, tak ty si to pustil, normálne si to takto famózne pustil na tú dlášku. Čo? Čo? Chcete požičku, tak mi zavolajte. www.lacibusa.com lacibuša.sk Zavolajte a ja vám pošlem požičku. Tak budete lacibuška.sk mysleť jak ja? A budete sa mať najlepšie na celom svete. Najlepšie. Tak čo tomuto chlapcovi chýba? Pozrite sa. Nič. On má všetko. Mám požičku, mám víno, mám Víno. suché. Čo tu máš, Laci? Ovčané slipy. Čo tu máš? Ovčané slipy mám. Čo mi chýba? Dosýkaný. Pozrite sa. Toto. Aj toto. Laco. Čo ty robíš? Dáku múru? Nočnú? Sucho nie, že dáš na Facebook. Nie. A to čo je Facebook? Na Facebook. Čo ti jebe? Tak ty si primadonna, totálne. Ty si brutálny človek. Na Facebook. Facebook? Dáme to na Facebook. Facebook. Tričko biele mi zobral. Facebook. Fake. Ukáž dáky vážny ťah. Ukáž penis, Laco. Ukáž. Však ukáž, Ale povedz, normálne. na malé sa nehráme. Plastike. Malý, ale šporťák, Laci. Vytrenovaný, hej, samá žila. Samá žila. Čisté žily. Raz, dva, tri. Dobre, Bude. dobre. Fajro.